Krásny deň vám želá Vešťareň u Verony. Spravíme si týždenný horoskop od 31.7.2017 do 6.8.2017 podľa pitia kávy. Takže pre tých, čo majú radi zalievanú kávu. Aký budú mať týždeň? Dosť vyťažený podľa pracovnej stránky, ale nebojte sa, práca vám pôjde veľmi ľahko a rýchlo. Budete veľmi milo aj prekvapení, ide vám návšteva, ktorá sa bude veľmi dobre u vás cítiť. Čo sa týka zdravotnej stránky, dajte si pozor, máte tu troška problémy v oblasti kolien, nôh, ale ako príde bolesť, tak aj odíde. Keď nemusíte míňať finančné prostriedky, tak moc nemíňajte, odložte na dovolenku. Teraz budeme robiť výklad pre kávičkárov, ktorí majú radi pikolo. No u vás pracovná oblasť bude troška ťažšia, neviete sa dočkať, kedy pôjdete na dovolenku, potrebujete oddych a relax, ale zvládnete to. Čo sa týka vašej rodiny, máte veľmi pohodový, kľudný týždeň, veselosť, radosť od detí, hlavne sa tu ukazuje mužské pokolenie, že vás veľmi s niečím poteší. Čo sa týka finančnej oblasti, troška peniažky tento týždeň vám budú chýbať, ale nebojte sa, na druhý týždeň to bude lepšie. Teraz, čo majú radi kávu? Espresso. Pracovná oblasť. Moc sa vám do práce chodiť nechce, už len preto, že je vonku veľmi krásne a teplo, ale peniaze sú potrebné. Čo sa týka rodinného, troška vám tu ide konflikt, hádka so starším mužom z rodiny, ale nebojte sa, poriešite to. Ide vám menšia suma peňazí, ktorá vás veľmi poteší, s ktorou vôbec nerátate. Dajte si tiež pozor, máte tu troška problémy v krížovej oblasti. Teraz čo majú radi? Espresso s mliekom. Máte dosť problémový týždeň ohľadom aj peňazí, ale aj práce. Nepôjde vám robota tak, ako by ste chceli. Zase po zdravotnej stránke budete veľmi dobre, treba ale dodržovať rytný režim, aby ste si to nepokazili. A čo sa týka lásky, tak máte tu veľmi dobrý pohodový týždeň s vašou milovanou osobou aj s blízkymi. Teraz spravíme výklad pre tých, ktorí majú radi instantnú kávu ako Nescafe. V práci sa vám niečo podarí, ide vám tu pochvala od nadriadeného, zlepšenie aj pracovných vzťahov. Máte tu aj troška také dusné obdobie, čo sa týka pracovnej oblasti, ale tým, že sa vám niečo podarí, tak veľmi dobre budete napredovať ďalej. Ide vám nejaká rodinná oslava alebo rodinné posedenie, ktoré veľmi dobre dopadne, aj sa na to tešíte, lebo viete, že bude taká pohoda, relax, ktorý aj potrebujete. Máte tu od blízkej milovanej osoby nejaké peniaze, ktoré by od vás chcela, alebo kúpu niečoho, čo ona by chcela. Ale bolo by to pre vás dobré, potešíte hlavne tú milovanú osobu, ale urobíte aj veselosť, radosť potom sebe. Takže neváhajte s kúpou tohto darčeka, čo tá milovaná osoba si želá. Teraz pre tých, čo majú rádi kapučíno. Pracovná oblasť, faloš, pretvárky, nechuť, práca vás vôbec nebaví. A robíte alebo chodíte do práce len preto, že potrebujete peniaze. Čo sa týka rodinného života, ide vám správa z blízkej rodiny, ktorá vás veľmi poteší. A tá správa sa bude niesť celým týždňom. A čo sa týka financií, no nie je to také slávne, ako by ste očakávali alebo ako potrebujete. Ale nikdy to nie je také zlé. Takže myslite aj do budúcna. Teraz pre tých, čo majú radi latte. Vo veľmi krátkom čase vás poteší nejaká kolegyňa v práci, ako keby vám táto kolegyňa pomohla
do riešení v niečom nevyriešenom, čo sa týka pracovnej oblasti. Čo sa týka zdravia a rodinného krúhu, ide vám tu nečakaný výdaj, troška väčšia suma, s ktorou vôbec nerátate, a kto vám naruší celú rodinnú atmosféru. Dajte si pozor, máte tu migrény, bolesti hlav, treba dodržiavať pitný režim. Ale nebojte sa, vždy sa všetko porieši aj ohľadom financií. Teraz pre tých, čo majú radi frappe. Máte tu stretnutie hneď začiatkom týždňa s nadriadenou osobou. Toto stretnutie ako keby vám zadalo úlohy na celý týždeň a ako keby ste vedeli, že čo máte celý týždeň robiť. Budete aj sledovaní, či vôbec budete zvládať v plnení plánov, ako si to ten váš nadriadený želá. V rodinnom kruhu vám troška idú problémy, hádky, konflikty, hlavne preto, že máte nejaké zdravotné vnútorné bolesti, ktoré nechcete riešiť alebo nechcete sa podeliť s milovanou osobou, že vás niečo bolí. A to vám naruší vlastne celý ten týždeň. Ale nebojte sa, bolesti ako prídu aj odídu a tým pádom ide vám veselosť a radosť. Ďalej tu máte ku koncu týždňa troška nečakanú návštevu, ktorá vás bude stať nejaký výdaj a to sa vám tiež nebude troška páčiť. Ale každá návšteva je dobrá, aj keď je len chvíľku. No a máme tu vlastne posledných kavičkárov a to sú káva s mliekom. Takže výklad pre tých, ktorí majú radi kávu s mliekom. Pracovná oblasť hneď začiatku týždňa pre vás nebude veľmi rúžová. Máte tu hádku, konflikt s nadriadenou osobou, ktorá vám nedá dýchať po celý týždeň. Taktiež sa tu aj ukazuje v oblasti plúc nejaké problémy s dýchaním nádcha alebo nejaké prechladnutie, ktoré vám bude kaziť celý týždeň. No a hlavne dajte si pozor, máte tu zlodeja pri peniazoch, doklady, peňaženka, kabelka, milé dámy, hlavne ruka, aby ste nikde neodišli bez ruky položenej na kabelke. Potom tu máte vybavovanie po úradoch, čo v dnešnej dobe nie je také ľahké. To máme na dnes všetko. Prajem vám krásny a úspešný celý týždeň. Denné horoskopy si môžete pozrieť na Facebooku Veštiareň u Verony. Krásny deň vám prajem, s láskou v srdci, Verona.